Hovorí ti niečo skrátka RHBO? Ak nie, dozvieš sa neskôr. Výcvikové testovacie centrum RHBO v Zemianskych Kostolianoch na 3 týždne prichylilo viac ako 300 hostí. Konalo sa totiž cvičenie Toxic Valley 2021. Naši rožňavskí chemici v spolupráci s príslušníkmi ministerstva vnútra a vojakmi z iných krajín precvičovali veľmi zjednodušene povedané postupy toho, čo robiť v rôznych kontaminovaných priestoroch. Tak poď, ideme na to. Cvičenie Toxic Valley 2021 začalo v roku 2013 ako cvičenie odberových chemických tímov a neskôr bolo rozšírené ako na cvičenie mobilných identifikačných chemických laboratórií. Dnes sa cvičenia zúčastňujú špeciálne odberové tímy z 10 krajín, ako aj mobilné identifikačné laboratória z ďalších 3 krajín. Ide o terén, on arrive au niveau de la zone. Cvičenie Toxic Valley je pripravené tak, aby vycvičilo a preverilo odberové týmy na základe scenárov, ktoré sú postavené v súlade s existujúcimi RHBO incidentami po celom svete. Cvičenie Toxic Valley slúži aj ako platforma k tomu, aby si cvičiace týmy mohli otestovať, prípadne vytvoriť a vylepšiť štandardné operačné postupy tak, aby v budúcnosti dokázali reagovať na hrozby týkajúce sa sveta RHBO. Môžeš mi veriť. Byť v maske takto dlho nie je boh vie čo. A pre vysvetlenie, RHBO je skrátka pre radiačnú, chemickú a biologickú ochranu. Ak je niečo, čo by si rád videl alebo videla v Azimute, neváhaj a napíš nám o tom na adresu azimutredakcia@gmail.com. Budeme sa tešiť, maj sa pekne a vidíme sa v ďalšej časti.